vážení hostia, tínežeri, rajčani, mládež a všetci triezvi, aj tí príjemne povzbudení. Chcem vám popriať v novom roku. Do nového roku 2008 všetko najlepšie, veľa zdravia, lásky a vzájomného porozumenia. Chcel by som vám všetkým popriať, aby ste sa v Rajci príjemne cítili, aby ste boli na to hrdí, že ste Rajčania, aby sa vám v Rajci dobre žilo a dúfam, že ja, poslanci mestského zastupiteľstva a všetci, ktorí vedú toto mesto, vám pripravia všetky podmienky preto, aby ste boli v Rajci šťastní. Tomu vám chcem do 2008 popriať všetkým všetko najlepšie a na zdravie. Zabávajte sa do rána a vy ste šťastní na Rajskom námestí.